V dnešnom videu sa pozrieme na extrémne kontroverznú tému a to, ako by sme mali vnímať sovietské vojská a históriu, ktorá nás s nimi spája. Išlo o osloboditeľov alebo okupantov, ktorí bojovali svoju vojnu a išlo im len o ich vlastné záujmy. Z úst proruských podporovateľov Putinovho režimu veľmi často počúvame o tom, ako nemáme zabúdať na fakt, že to boli práve vojská z SSSR, ktoré nás oslobodili a zachránili spod nacistického Nemecka. Ako by z SSSR bolo dnešné Rusko, ako by im to dávalo právo na rozpútanie vojny na Ukrajine. Navyše, teória o heroickej a nezištnej záchrane celej Európy má pár historických trhlín. Ako to teda je? Bol Sovietsky zväz osloboditeľmi alebo okupantmi? Predtým, ako si vytvoríme celkový pohľad napríklad aj na okupáciu Československa, musíme pochopiť rámec udalostí, ktorý jej predchádzal. Rovnako je ale potrebné vypichnúť fakt, že Červená armáda zaplatila obrovskú cenu v druhej svetovej vojne a ich podiel na porážke nacistického Nemecka je tak absolútne nespochybniteľný. Neidealizujme ale ZSSR ako nejakého trpiteľa osloboditeľa a nezabúdajme na ich celkový obraz v geopolitike minulého storočia. ZSSR v prvom rade vždy bojovalo svoje vojny a riešili len svoje záujmy. Vráťme sa ale do obdobia tesne pred začiatkom druhej svetovej vojny. Keďže dejiny píšu vždy víťazi, často sa zabúda alebo nepríliš propaguje fakt, že druhá svetová vojna začala v princípe Molotov-Ribbentrop dohodou. Išlo o zmluvu o neútočení medzi Sovietským zväzom a nacistickým Nemeckom. Tá ale obsahovala aj tajný dodatok, a to o rozdelení sfér vplyvu v Európe. Touto dohodou začalo Nemecko spoločne so Sovietským zväzom druhú svetovú vojnu, a to spoločným útokom na Poľsko. Útok naň ale Sovieti označovali len ako operáciu na ochranu pohraničného obyvateľstva. Krátko na to ZSSR anektovalo krajiny Pobaltia, ale napadlo aj Fínsko. Zatiaľ čo Američania kópiu tejto dohody aj s tajným dodatkom publikovali ešte v roku 1946, Sovietský zväz, ako vždy, jeho existenciu dlhé roky popieral. Dohodu o neútočení označovali len ako nevyhnutný krok ochrany pred vojnou. V ruskom jazyku bol tajný dodatok zverejnený až v roku 2007 a preto sa nie je čomu čudovať, že veľká časť ruskej populácie o ňom absolútne netuší. Podľa prieskumov nezávislého ruského sociologického centra Levada až 38% Rusov nevie absolútne nič o existencii paktu Molotov-Ribbentrop. Samotná ruská vláda sa fakt, že Sovietský zväz napadol Poľsko spoločne s Nemeckom, snaží popierať. Ruské úrady dokonca mužovi, ktorý zverejnil na sociálnych sieťach príspevok so zmienkou o účasti ZSSR na napadnutí Poľska, uložili pokutu 200 000 rublov. Sovietský zväz, a teda aj novodobé Rusko, sa veľmi rád dostáva do pozície, že sú to práve oni a len oni, kto vyhral druhú svetovú vojnu a svet by im za to mal byť teda neustále vďačný. To počiarkujú aj faktom, že práve ich vojská vtrhli ako prvé do Berlínu, kde sa oficiálne spečatila finálna porážka Nemecka a skončila druhá svetová vojna. O tom, ako to skutočne bolo s Berlínom, sa vedú rôzne diskusie. Pre Stalina bolo hlavné mesto otázkou prestíža a šancou zmocniť sa jadrového programu Nemecka. Práve tam ZSSR hlboko zaostávalo za USA. Vyhlásil dokonca súťaž o dobitie tohto mesta medzi svojimi generálmi. Aj keď na druhej strane frontu považovali Briti za rovnako dôležité dobitie Berlínu, Američania mali iný názor. Eisenhower, ktorý spočiatku taktiež prikladal Berlínu dôležitosť, časom zmenil postoj a upustil z plánu jeho dobitia. A to predovšetkým pre jeho nízku strategickú hodnotu. V tom čase totiž už boli určené okupačné zóny Nemecka a tak by spojenecké vojská dobíjali územie, ktoré napokon aj tak malo pripadnúť ZSSR. Odhady navyše hovorili, že rozhodnutie postupovať na Berlín by stálo Američanov 100 000 mužov. Oveľa podstatnejšie ako dobitie Berlínu bola ale ďalšia dohoda, vďaka ktorej mohli Sovieti nielenže Berlín dobiť, ale boli schopní vôbec zvrátiť priebeh nemeckej ofenzívy na svojom území. Išlo o tzv. Zákon o pôžičke a prenajme, Land-Lease. Prijatý bol v USA 11. marca 1941. Tento zákon znamenal skutočný zvrat v priebehu vojny. Vďaka nemu naštartovali Američania masívny program vojenskej a materiálnej pomoci spojeneckým vojskám. Predovšetkým ale z SSSR. V rámci neho USA posielalo spojencom celkové vojenské vybavenie, či už výzbroj, výstroj, muníciu, rôzne prístroje, ale aj priemyselné vybavenie, lode, motorové vozidlá, potraviny,
palivo alebo medicínsky materiál a jednoducho kopec iného materiálu, ktorý bol absolútne potrebný na vedenie vojny. Celkovo táto pomoc činila 50 miliárd amerických dolárov. Dnešný ekvivalent 719 miliárd dolárov. Jej nespochybniteľná dôležitosť pre vývoj bojov na východnom fronte počiarkuje fakt, že v roku 1942 bol Sovietský zväz odstrihnutý nemeckými vojskami od svojich najbohatších a priemyselne aj poľnohospodársky najvyspelejších častí svojho územia. Navyše Lend-Lease bol len akýmsi vyvrcholením obchodnej spolupráce na podporu ZSSR. Tá trvala od 30. rokov. Napríklad ruské vozidlá GAZ boli len licenčnými vozidlami Fordu. Pozrime sa ale trochu bližšie na konkrétne čísla. Z celkovej pomoci 50 miliárd bolo 11 miliárd, teda dnešný ekvivalent 158 miliárd dolárov, vyčerpaných práve Sovietským zväzom. V kritických rokoch 1941 až 1942 dodali Američania do ZSSR napríklad 50% celkovej spotreby cukru a zeleniny, 40% spotreby tukov, alebo aj 100% spotreby sušených a konzervovaných potravín, čokolády a podobne. Celkovo bolo taktiež dodaných 34 miliónov uniforiem, 15 miliónov párov obuvy, 350 000 tón výbušnín, ale napríklad aj 3 milióny tón nafty, čo pokrývalo 57% celkovej spotreby paliva pre lietadlá z ZSSR. Rovnako bolo dodaných 4,5 milióna tón potravín, čo predstavovalo 25% potravinových zásob počas vojny. Taktiež bolo dodaných 12 000 železničných vagónov a 1860 lokomotív. To predstavovalo 92% z celkovej potreby vojnových železničných zariadení. Ďalej ale bolo dodaných aj 425 000 nákladných automobilov, 50 000 džípov, 18 000 lietadiel a 15 000 leteckých motorov. Okrem hotových výrobkov sa ale dodávalo aj nezanedbateľné množstvo kovov pre vojenský priemysel, a to predovšetkým oceľ a hliník. Počas vojny bol priznávaný tejto pomoci veľký význam aj Žukovom, teda náčelníkom generálneho štábu, ale rovnako aj Stalinom. Po vojne sa ale historický pohľad jednoducho zmenil a vplyv pomoci bol bagatelizovaný a všeobecne sa jej existencia odložila tak trošku do zabudnutia. A to preto, aby heroické víťazstvo Červenej armády nebolo spochybňované alebo zmenšované americkou pomocou. Pôžička 11 miliárd tak nikdy nebola splatená a dlh bol odpísaný po zaplatení 722 miliónov dolárov. Veľkou čiernou škvrnou na oslobodzovaní Európy Červenou armádou je aj obrovské množstvo spáchaných vojnových zločinov. Za zmienku stojí aj fakt, že ZSSR až do roku 1955 nebol signatárom Haagských dohovorov týkajúcich sa vedenia vojen. Masakre, filtračné tábore a deportácie spájané so Stalinovými čistkami a vykonávané v princípe na základe jeho rozkazov boli ale doplňané znásilňovaním, mučením, popravami a krádežami civilného obyvateľstva vykonávané bežnými vojakmi. Záznamy a dobové svedectvá počiarkujúce ich rozsah sú vedené v každej krajine, kadiaľ sovietské vojská postupovali. Historici napríklad hovoria až o 2 miliónoch znásilnených žien len na území Nemecka. Presné čísla sa bohužiaľ nikdy nedozvieme, ale dobové zápisy napríklad z Berlínu hovoria o 100 000 prípadoch znásilnenia len medzi aprílom a májom 1945. Vinenie Stalina z vojnových zločinov okomentoval Putin v roku 2017 ako prílišnú demonizáciu Stalina zo strany nepriateľov Ruska. Ako teda vnímať Sovietsky zväz a jeho armádu v kontexte udalostí druhej svetovej vojny? Odmala sme predsa učení, že to bola práve Červená armáda, vďaka ktorej dodnes nežijeme pod diktatúrou Hitlera. Ale na druhej strane sme žili 10 ročia pod diktatúrou ZSSR. Učili sme sa, že každý musí byť vďačný heroickým obetám ich vojakov. Tí predsa pokladali životy pri oslobodzovaní okupovaných území, vrátane tých československých. Oslobodzovali ale reálne nás, alebo sa len bránili proti nepriateľovi, ktorý s nimi rozpútal obrovskú vojnu a teda jediné víťazstvo znamenalo jeho definitívnu porážku. Navyše, ako sa k tejto téme majú stavať obyvatelia Poľska, ktoré ZSSR spoločne s Hitlerom najskôr napadlo pár rokov predtým a vraždili ich obyvateľov? Alebo obyvatelia takého Pobaltia, ktoré bolo nedobrovoľne anektované tou istou armádou, ktorá sa následne snažila o rusifikáciu tohto územia a potláčania ich národnej kultúry? Alebo čo obyvatelia Fínska, ktoré ZSSR krátko po uzavretí dohody o neútočení s Hitlerom napadlo a zobralo im časť územia? Aj títo obyvatelia majú oslavovať Červenú armádu ako osloboditeľov? Ďalšou čiernou škvrnou v histórii ZSSR je aj Marshallov plán.
Išlo o plán obnovy povojnovej Európy organizovaný USA. Krajinám, ktoré ho prijali, bola poskytnutá pomoc v hodnote dnešných 173 miliárd dolárov. Časť z nej bola v podobe úverov a časť v podobe humanitárnej pomoci. Aj keď bola ponúknutá celej Európe, a to vrátane SSR, nakoniec ju prijalo len 16 štátov. Štáty východnej Európy boli pod nátlakom SSR donútené vzdať sa tejto možnosti. Inak tomu nebolo ani v prípade Československa. To najskôr prejavilo o pomoc záujem, no následne po pozvaní delegácie Československa do Moskvy dostala vláda ultimátum Marshallov plán odmietnúť. Z mapy krajín, ktoré pomoc prijali, môžeme vidieť zásadný rozdiel medzi ekonomickým programom USA a neefektívnym centrálnym riadením z SSR. O to smutnejší je fakt, že Československo pred a po skončení vojny dosahovalo ekonomických ukazovateľov na úrovni Fínska, Talianska alebo Rakúska. Práve Marshallov plán bolo to, čo dalo týmto krajinám základ pre skokový nárast, ktorý sa nám ani 30 rokov po revolúcii nepodarilo nielenže dobehnúť, ale ani minimalizovať. Môžeme len polemizovať o tom, kde by naša krajina bola teraz, keby sme sa napokon rozhodli inak. No efekt Marshallovho plánu v krajinách, ktoré ho prijali, je absolútne nespochybniteľný. Rovnako je ale nespochybniteľný aj efekt Sovietskeho zväzu na krajiny východného bloku. A ani 30 rokov po revolúcii si nie sme schopní uvedomiť, že to nie je USA a Západ, ktoré nás vykoristujú a kvôli komu sa máme zle, ale práve Sovietsky zväz a Rusko a naše nekonečné sentimenty k ním. Ak po všetkých týchto udalostiach stále nevieme, ako sa máme stavať k problematike Sovietskeho zväzu, pohľad by nám mala vyjasniť naša vlastná história. A to konkrétne rok 1968, ktorý sa hrubým perom zapísal do našej modernej histórie a jeho neduhy sa presúvajú z generácie na generáciu do dnešných dní. Ide o vojenskú intervenciu voči Československu a následnú vyše 20-ročnú okupáciu. Napriek tomu sa naša história do tejto udalosti stavia laxne a vágne a namiesto radikálneho odsúdenia napriek celou spoločnosťou sa na toto obdobie spomína so sentimentami. Spája sa s rôznymi historkami, vtipmi alebo komediálnymi filmami. Z armády a krajiny, ktorá nás heroicky oslobodila, sa stala armáda a krajina, ktorá nás násilne okupovala a potlačila základné práva a slobody ľudu. Nasledovali politické prenasledovania a procesy, alebo aj popravy, ako v prípade Milady Horákovej, o ktorej prípade toho mladá generácia rovnako až tak veľa nevie. Ďalší obrovský čierny flak v našej histórii, ktorý sa stal relatívne nedávno, nedostáva tak v našich dejinách vôbec toľko pozornosti a miesta ako iné udalosti. O osloboditeľoch sa učíme neustále, uctievame ich pamätníky, ale o okupantoch tak trochu mlčíme. A tak ďalších vyše 30 rokov od ukončenia okupácie stále nenachádzame svoju pravú identitu, nevieme zaujať jasné stanovisko k vlastnej histórii a vraciame sa k rovnakým chybám a vyznávame rovnaké sentimenty. Krajinu, ktorá zničila život rodičom a starým rodičom mnohým z nás, oslavujeme a pozeráme na ňu s úctou a rešpektom. To je všetko z dnešného videa. Nezabudni dole do komentárov napísať, ako vnímaš sovietské vojska ty. Bereš ich skôr ako okupantov alebo osloboditeľov. Vidíme sa u ďalšieho videa. Sláva Ukrajine!